Členovia študentského parlamentu sa rozhodli pomôcť očistiť okolie Považského hradu. Okrem stálych členov a dobrovoľníkov sa do aktivity zapojila aj trieda gymnazistov. Tak myšlienka vznikla pri tom, že vlastne sme tu boli pozrieť ako členovia študentského parlamentu. Pozreli sme sa na to vlastne, že ako to vyzerá, že bolo by dobré niečo si začať robiť. Prišli sme na to, že vlastne je tu občianske združenie, ktoré sa o to stará, tak chceme im nejakým spôsobom troška aj vypomôcť pri práci. Čo vlastne máte dnes všetko na pláne urobiť? Tak na pláne hlavne vyčistenie prístupových ciest a okolia hradu. Máme tu pláne urobiť o 3 odvodňovacie kanále a troška vyčistiť ten hrad od krovia a od odpadkov. Študenti práce vykonávali pod dohľadom členov Združenia hradu Bystrica. Vítame tieto aktivity našich študentov. V podstate nám tieto akcie nevadia. Privítame ich, ale musia byť nejako skoordinované buď s mestom, alebo s nami, alebo s niekým, kto to bude zastrešovať, aby tieto práce mali nejakú zmysluplnú činnosť a nejakú nadväznosť na tie práce, ktoré sa tam prevádzajú. Čistenie sa zúčastnilo aj vedenie mesta, ktoré aktivitu mladých študentov hodnotilo pozitívne. So študentmi stále spolupracujeme, stretávame sa na týždenných bázach, či už je to aktivita ako dnes, úprava prostredia okolo hradu, alebo to boli dni fontán, kde nám pomáhali čistiť fontány, ako sú ďalšie aktivity. My spolupracujeme veľmi úzko a my sa tešíme z tohto. Tak my túto aktivitu už dlhodobo podporujeme, monitorujeme a sme veľmi radi, že sa to darí stále posúvať dopredu, že študenti sú aktívni, že chcú ten náš hrad dať trošku do poriadku a je veľmi dobré, že spolu s tým občianskym združením, ktoré tam pôsobí, je vidieť vlastne každý mesiac, že tá práca sa posúva, že ten hrad je stále v lepšom a lepšom stave a dúfame, že keby sa nám ešte aj tá kalvária podarila dohromady, takže budeme mať 2 celkom slušné pamiatky, ktoré bude stáť za to, aby sa naši Bystričani išli pozrieť.